čo ešte? Ešte mi spravil diferenciál. Uh-huh. A krvný náter a serológie. Áno, a vírusový panel. Áno, dobre. A potravinové alergie a autoprotilátky, hej. Potom by som urobila aj lumbálnu punkciu, vyšetrenie rekta a uretry, sonograficky, ale hlavne palpačne. Vám sa smeje, sliepky, keď ste zdravé. Ale ja, kráľ tvorstva, som skoro skolaboval pri bežnom behu na autobus. Evidentne so mnou niečo nie je v poriadku. Že by chronická lenivoza? Alebo akutná staritída? Dámy a páni, Branislav Strnčík nám akutne starne. A vy sa mi čudujete? Keď som zavretý v klietke s troma starcami. Pri takom životnom štýle to by pridalo na veku ešte aj batolaťu. Tak poď sami. Prihlasili sme sa do Afrikány. Trochu rozpumpujeme kondičku. Ríško je veľmi nadšený, že som sa na to dala. Poláčik? Áno, Poláčik. Ešte som ho nevymenila. Ja čo zachraňujem životy na dennej báze? Sa mám plaziť v plate ako nejaký uchyl? Kto by sa na to dal dobrovoľne? Ja. Ja. A ja. Keby som mohla. Ty už by si sa plazila v plate, Janošová, už to vidím. Neuvidíš. Povinne sa totižto vrhám do piešťanského bahna. Mama, Ferino, Hanka a ja. Rodina jazda. Ešte, že máš výhovorku, ale machrovať na to by ťa bolo. Nemachrujem, fakt by som šla. Vieš čo, čokoľvek iné okrem víkendu s našimi. No, jediné šťastie, že mama objednala oddelené izby.